they will tell you a few words. Ty sa vám predstavia. Takže, nech sa páči. No čaute, ja som Luboš, hlavný trenér, toto je môj asistent Momo. Budeme sa stretávať celý týždeň na tréningu na suchu aj na lade. Dneska začíname tak, jak Kanička povedala, 14:40 suchým tréningom. Tam budú ešte aj kondiční tréneri a potom pôjdeme na lad. Tie tréningy, ktoré budú do obedu, čiže ráno na lade, budú viac zamerané na palicovú techniku, korčulovanie a streľbu. A tie poobedné tréningy bude tiež streľba a bude viac hry. Bude viac